Volám sa Milada Ragasová. Som terapeutka, koučka, poradca. Venujem sa tejto činnosti už niekoľko rokov, hlavne teda praktické, ale postupne som začala využívať tieto skúsenosti a prax aj v lektorskej činnosti. Čiže ponúkam niekoľko kurzov, ktorých sa môžete aj vy naučiť rôzne techniky. Momentálne touto cestou vás pozývam na môj kurz EFT techniky. V preklade EFT znamená techniky emocionálnej slobody. Je to niekoľko techník, ktoré sa dajú využiť pre odboranie strachu, depresie, fóbie, dokonca aj na závislosti, alebo aj naštartovať úspech. Využívajú sa poznatky z modernej psychológie, poznatky z neurolingvistického programovania, takisto aj poznatky z meridianových dráh, hlavne reflexné body, po ktorých poťukávame. Pomocou tejto techniky v praxi sa mi podarilo vyliečiť rôzne zdravotné, psychosomatické problémy, dokonca aj vzťahové problémy v rámci firemného coachingu. Pomocou techniky EFT sa dokážeme dostať do podvedomia a do skrytých súvislostí, ktoré bránia naštartovať úspech, a teda pomocou tejto techniky nie len ich odhalíme, ale ich môžeme aj spracovať a tým pádom človek odbúra nejaké svoje vnútorné bloky a zmení svoju realitu alebo svoj biznis. Pokiaľ máte záujem prísť na kurz, budem sa na to tešiť. Momentálne vám ukážem na ukážku z praxe. Poprosím Miška. Tak ahoj Miška. Aký problém by si chcela dneska riešiť? Tlak v ušiach. Tlak v ušiach, smutne popisuj, ako cítiš ten tlak v ušiach? Možno keď je vyšší tlak na prácu, dajme tomu, tak mám pocit, že mi zaláhne v ušiach. Mohla by si mi ohodnotiť na stupnici od 0 po 10, keď sa deje najväčší problém, na akom čísle sa to momentálne nachádza? 7. Poprosím ruku, budem ti hovoriť nejaké prehlásenia a poprosím ťa, kedy si opakovala so mnou. Napriek tomu, že keď mám väčší tlak v práci, mi zaláhyňa v ušiach, mám tlak v ušiach, mám sa rada, mám rada svoju prácu, mám rada svoje uši a som milovaná. Tlak v ušiach, tlak v práci, cítim ako tlak v ušiach, to mi zaláhyňajú uši. Tlak v ušiach, keď je veľa práce, môj sluch, moje uši sú úplne voľné. Aké to je teraz? Na stupnici? Áno. Asi 4. Čiže sa